Takže čaute, vítajte u nového videa, toto je tag to alebo to. Takže, poslalo mi to sám YouTube. Ideme si otvoriť obálku. Dobre si ju pozrieme. Od YouTube pre LPSM. To som ja. No, dobre, tak. Takže pekne z toho. Otvoríme a hotovo. Vyberieme sme to odtiaľ. Tak, preč. Temný list. Tak, v pohode. Pozrieme si to a idem si pre pero alebo pre fixku a budeme to krúžkovať, aby sme si to pamätali. Máme. Fuj. Takže, otvorená. Začneme prvou otázkou. Voda z kohutíka alebo voda z obchodu? Rozmýšľam. Stále rozmýšľam. Už viem. Voda z kohútika. Počkať, písnuť. Tak. Dobre. Druhá otázka. Maslo alebo rama? Maslo. Takže teraz. Auto alebo motorka? Auto. Keby som sa zrazila s autom keby som ja bola v aute a zrazila by som sa s niečím, tak by som to prežila. A keby som bola na motorke a s niekým by som sa zrazila, no, tak by som to asi fakt neprežila. Takže krúžkujeme auto. Šaty alebo sukňa? Musím vás sklamať, ale šaty. Všetko je to dole. Ovocie alebo zelenina? V zelenine sú veľmi zdravé veci. To hovoria fyzikovia. Ale ovocie je tiež zdravé a sú tam jahody, čerešne a tak ďalej. Takže ovocie je zelenina. Kniha alebo noviny? Kniha, bez debaty, ja noviny nečítam. Mlieko alebo kakao? Zmena, kakao. Tak. Stolička alebo kreslo? Kreslo. Tablet alebo počítač? Teraz sa natáčam tabletom, takže vôbec netuším. Počítač milujem, ale tablet je ešte lepší, takže asi tablet. Jej, máme to všetko, kde je vrchnák? Fuj, dobre. Takže, máme to celé. Prejdeme si to, takže. Maslo, auto, šaty, ovocie, kniha, kakao, kreslo, tablet. Ty kokso. Ja som mala povaha. Dobre, takže ďakujem, že ste toto sledovali. Dajte like. Kto nedal, tak určite odber. A dislajky prosím vás nedávajte. Takže toto bol tag to alebo to. Otáznik. Takže nazdar.